V minulých dňoch začala v Holíči na Botovej ulici dlhočakávaná výstavba 33 bytových jednotiek. Stavbu realizuje senická firma Hílek a spol., ktorá tu v súčasnosti prevádza zemné práce. Výstavba by mala byť ukončená najneskôr do konca tohto roka, čo je aj jediná podmienka pre poskytnutie účelovej nenávratnej požičky zo štátneho fondu rozvoja bývania, ktorá tvorí časť z rozpočtu finančných zdrojov potrebných pre celú akciu. Práce na výstavbe bytovky sa už naplno rozbehli a firma v súčasnosti realizuje betonáž základov a pokládku panelov pre žeriavovú dráhu. Koľko bude výstavba stať a z akých zdrojov bude financovaná? Bytovka bude stáť 34 miliónov zhruba za okrúhlenie a bude dotovaná zo štátu nenávratnou dotáciou vo výške 50%, to zhruba tých 17 miliónov. Ďalších 17 miliónov má mesto úver z fondu rozvoja bývania vo výške 17 miliónov s tým, že je tam splatnosť 30 rokov a úroková sadzba 4,4%. Aké byty tu budú a pre koho budú určené? Budú to nájomné byty, to je podmienka, nemôžu to byty byť do odpredaja. Budú to nájomné byty, teda obecné byty, budú určené pre žiadateľov, ktorí sú evidovaní ako žiadatelia o byty. A vie sa teda už dokonkrétne tu bude bývať a na základe čoho prípadne boli alebo budú záujemci o podnájom vyberaní? Nie, stanovené ešte, kto tu bude bývať. Bude sa to vyberať až koncom roka, až v prípade kolaudácie, pred kolaudáciou. A za akých podmienok teda tu bude možné získať podnájom? Podnájom môže získať každý, kto je evidovaný alebo respektíve záujemca o byt. Bude to 33 bytov, ako sme už povedali a občania vedia. Z toho 9 je jednoizbových a 24 trojizbových. Ešte k tomu chcem povedať, že prvýkrát v meste Holíči bude zrealizované to, že každý byt bude mať svoj kotol. Nebude to centrálne vykurované, ktorý si bude môcť regulovať, nastavovať teplotu podľa potreby a samozrejme aj za to bude platiť. Je získanie podnájmu viazané na nejaký počiatočný vklad? Nie. Akurát je možnosť teraz, respektíve 26.1. v tomto roku ministerstvo financií ho schválilo taký dodatok, že byty, ktoré budú zrealizované a odovzdané po 1. februári tohoto roku, tam výška nájmu už nie je stanovená. Výška nájmu môže byť až do 5% obstarávacej hodnoty toho nájomného bytu. A kedy by mali byť byty odovzdané do užívania? Kolaudácia vzhľadom k tomu, že štátna dotácia musí byť vyčerpaná do konca roku, by mala byť zrealizovaná v decembri tohto roku.